Takže poďte so mnou, prosím, do 1. Timoteovej 6. kapitoly. 1. Timoteova kapitola 6. A začali sme minulý týždeň na tému a predtým ešte, kým začneme, tak tieto CDčka a myslím, že aj DVDčka to sú, čo vidíte. Takže som tam hovoril o službe a že Boh nám naozaj s nimi pomohol. Takže sú k dispozícii, ak ste chceli. Ale začali sme minulý týždeň na sériu a náš text je v 1. Timoteovi 6. kapitole. Už som sa vás pýtal, či potrebujete Bibliu? Ak potrebujete Bibliu, zodvihnite svoju ruku. Ak chcete si zo svojho doniesť svoju Bibliu dneska, tak zodvihnite ruku, nech našich diakonov vám požičia, budeme radi, keď mu môžeme dať. Takže je dobré, keď sa sledujete tie verše svojimi očami. A verš 10 hovorí, lebo koreňom všetkého zlého je milovanie peňazí. Takže koreňom všetkého zlého, po ktorých niektorých túžia. Takže po čom túžia? Po peniazoch. A oni sa odvrátili od viery. A ako sa prebodli mnohými trápeniami alebo žiaľmi. Takže láska k peniazom je problém. A ukazuje sa to vo veľmi veľa oblastiach. Takže aj mimo cirkvi, ale aj v cirkvi. Že je veľmi veľa situácií. Je veľmi veľa situácií, keď ľudia urobili, čo urobili, alebo neurobili, čo neurobili, alebo prečo odpovedali, alebo prečo urobili také skutky. A niekedy si myslím, že je to veľmi komplikované, ale v skutočnosti problémom toho, alebo prečo sa to stalo, bola láska k peniazom. Ale proste veľakrát v tom není, že nič viacej komplikované ako toto. A je tu ten problém, tá žiadosť alebo tá túžba po peniazoch. Ešte možno nevidíte tie spojenia úplne, ale preto našim názvom je toto. Nošil by Ježiš Rolex. A že niekto spôjde, že čo to má spoločné s láskou k peniazom? Všetko. A verím, že s nami ostanete v celej tejto série, pretože verím za niektoré to veci Pánovi už roky a sú aj nejaké veci, ktoré ma tak ťažili a trápili v tejto oblasti. A vedel som trošku iba o tom a vral som si, že prečo to tým ľuďom tak veľmi vadí. A že prečo sa to mne tak dotýka, ale už mám na to celkom aj odpovede a vidím to jasnejšie, keď je tvojek predtým. A možno si myslíte, že ako sme hovorili niekedy z toho veci, možno si vravíte, že on sa snaží iba ospravedlniť jeho životný štýl, alebo ako cirkev funguje, ale to nie je problémom. Povedz sa, že ty ak vidíš chybu v iných ľuďoch prosperite, tak ju nebudeš mať. Proste ty si ju nemôžeš ju získať ani si zaslúžiť. A že počkaj, ešte, že ak ty súdiš iných, že čo nerobia, alebo čo si myslíš, že by mali robiť, takže ak ty ich súdiš, tak ty budeš taktiež súdený. A to, čo vychádza z tvojich úst, čo hovoríš, že by mali urobiť, tak pred Bohom budeš súdený za tieto veci. A niektorí kresťania si neuvedomujú, ako seriózne je to súdenie. A ty, ak súdiš, budeš súdený. Nie, že mal by si byť, ale budeš. A veľmi veľa ľudí súdi, alebo odsudzuje, ale nenazýva to tak.
Veľmi veľa ľudí, čo odsudzuje alebo súdi iných, začína takto. Myslím si, že by mali robiť toto. Alebo myslím si, že by mali robiť tamto. Alebo toto by som spravil na ich mieste. Proste od tých súdiš. Takže chceš byť schopný prosperovať? Chceš mať naplnené všetky svoje potreby? A chceš byť na mieste, kedy budeš požehnaním pre ďalších ľudí? Tak potom nemôžeš chcieť nájsť chyby v iných ľuďoch v prosperite. Takže keď vychádza niečo iné ako súdenie, tak potom vychádza proste milosť. Takže ak nebudeš súdiť a niekto možno urobí niečo zlé alebo robí nejaké chyby, tak aj tak proste máš zasievať milosť. Niekedy som lepil, že čo si o tomto myslíš, o tomto? A ja hovorím, že nemyslím si nič. To je medzi ním a Bohom. Ja nepoznám ich srdce. A ja neviem, čo oni vedia alebo nevedia. Ja nepoznám ich históriu. A niektoré si môžu sa objaviť, ale len na základe toho, ako to vyzerá, tak nemusíš to hneď odsúdiť. A my nevieme vidieť, ako sa na to pozerá ten človek. My sme na to kvalifikovaní, aby sme súdili. Takže poďte so mnou, prosím, do Jána 12. kapitoly a poďme si odpovedať na tieto otázky, na túto otázku, či by Ježiš nosil Rolex. Čo ty myslíme, že či by mal niečo, alebo vlastnil by niečo, používal by niečo, alebo či by šoferoval niečo, čo by bolo veľmi drahé. Môžete povedať každý veľmi bohat, veľmi drahé. Povedzte veľmi drahé. Takže veľmi veľa hodiniek tu máme okolo ľudia. Takisto vieš ísť do obchodu, do rôznych predajní. A vieš si proste, máš rôzne druhy hodiniek, ale potom máš aj iné hodinky, ktoré stoja $500, ktoré stoja $1000, $10,000. Aj 25 000 hodinky sú. Aj 100 000 hodinky sú. Aj $1 000 000 hodinky som videl. Wow. Takže, keď niekto povie, že $1 000 000 hodinky, ľudia sa naštvú. Iba povieš $1 000 000 hodinky. A ľudia sa začnú hnevať. A aj s týmto budeme pracovať. A bude to otvárať vám oči, čo budeme hovoriť. Ale to nebude dneska našim úplným zámerom. Ale sú tu aj drahé hodinky. Takže nosil by Ježiš 10 000 hodinky? Niekto povie, že vôbec není šanca. Ani ty by si nemal nosiť také drahé hodinky. Niektorí povedia. Ale čo je to základom? Nemyslím si, že by ich nosil. A na základe čoho si to myslíš? A veľmi radi tak hovoria o tom, že čo by Ježiš urobil. A veľmi ľudí tak kope okolo seba, lebo oni nevedia na to ani odpovedať priamo. Iba hovoria, čo si myslia. Nemyslím si, že by ich nosil. Bo to tak cítim. No, nemusíme teoretizovať, čo by Ježiš urobil. Musíme sa pozrieť na to, čo urobil. Takže pozrieme sa na to, čo naozaj urobil. A čo povedal. Pretože on je ten istý včera, dnes i na veky a navždy. Takže ak by to urobil vtedy, tak by to urobil aj dneska. A ak to povedal vtedy, tak by to povedal aj dneska. Takže to nie je o tom, že čo by Ježiš urobil, ale že čo naozaj urobil. Takže Jan 12, je tam.
Takže v tej dobe, keď vydáme, že či Ježiš nosil Rolexky, takže máme takúto istú situáciu v Božom slove, kde Ježiš odpovedal tomu, čo mu dal taký drahý dar. Takže my už nemusíme teraz o tom teoretizovať, my to máme priamo napísané. Takže Ján 12.1. 6 dní pred Veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde bol Lazár, ktorého Ježiš skriesil z mŕtvych, k tomu pripravili večeru, Marta mu slúžila a Lazár bol medzi nimi. A toto je úžasné. Tento muž bol mŕtvý, smradlavý, studený, len niekoľko hodín dozadu. A teraz sedí za stolom a je polievku. Alebo čokoľvek jedol. Koľko z vás si viete predstaviť, že tá atmosféra v tom dome, aká len musela byť? A Mária vzala libru čistého náradia, veľmi drahého. Povedzte, veľmi drahého. Ešte raz, veľmi drahého. Veľmi cenného. A pomazala Ježišove nohy a utiela jeho nohy svojimi vlasmi a dom sa naplnil vôňou nárdia. Takže nosil by Ježiš Rolex? Nosil by 10 000 hodinky? 25 000? Takže prijal veľmi drahý dar? Osobne? Takže napríklad svoje hodinky, ktoré si vieš, máte napríklad roky, alebo 10 000 proste oblek. A proste ten vodný olej proste bol, že bum, voňal si chvíľku dobre. Na čo? Deň? Koľko? 2? A potom dovoňal. A to provokovalo Judáša. Že, aby povedali, že na čo sa to takto minulo? Oni iba povedali, že na čo sa to minulo? Že proste úplne zbytočne. Proste úplne zbytočne. Takže dávanie všetkých drahých darov tomuto kazateľovi. Ale oni vtedy ešte nevedeli, že on je synom Božím. A potom jeden z jeho učeníkov, Judáš Iškariotský, povedal, prečo toto náradie nezaplatilo za 300 denárov a nedalo chudobným. A povedal, že prečo sa nepredalo a nedalo sa radšej chudobným. Proste si že na čo sa to minulo? Že to je úplná zbytočnosť. Že mohlo to byť predané a mohlo sa dať radšej chudobným. Mohol si to predať a pomôcť tým chudobným. A proste veľmi veľa ľudí toto cituje ako by to Ježiš povedal. Ako by to boli Ježišové slova. Že prečo si to predaj a daj chudobným? Je to to, čo Ježiš povedal? Kto to povedal? Judáš. Takže povedz to, že Ježiš to nepovedal. Judáš to povedal. Že mohol si to predať a dať to chudobným. A teraz 300 denárov. Koľko to je? Dosť veľa. Áno? Nemusíš sa ani vytiahnuť svoju kalkulačku. A je to trošku ťažšie rozoznať peniaze z tej doby, čo keby si povedal dneska o dolare, ale že $1 to stalo.
Ale že tak dneska to nič neznamená. V minulosti to znamenalo veľmi veľa. Takže keď si vedel 100 rokov dozadu kúpiť niečo za $1, veľmi veľa toho, tak 2000 rokov za 50 centov. Takže ty musíš nájsť, čo je tomu, tá hodnota, čo je tomu podobná. Takže bola to strieborná minca. A bola to forma ako výmeny. A bol to jedna tá minca predstavovala hodnotu jedného dňa roboty. Takže keď si pracoval, tak si mal ten denár strieborný za deň. A za koľko mal hodnotu ten olej? 300. Takže to predstavuje ako ročnú výplatu niekoho, kto ťažko pracuje. Hej. Ale vieme, záleží, akej práci sme to dneska porovnali, ale $10-20 tisíc to vie prezentovať. A ona mu dala toto a bola to veľmi taká iba dočasná vec, iba na nejaký moment. Bol to iba olej. Vieš, že bolo to iba že na jedno použitie. 20 000, proste, že nejaký olejček na telo za $20 000, ktorý na jeden krát použili. A Judáš a ostatní učeníci hovorili, že toto je úplný odpad, že to je úplne zbytočné míňanie. Že to sa radšej mohlo predať a dať sa chudobným. Takže ešte raz, kto to povedal? Nie Ježiš. Tak prečo potom veľmi veľa ľudí to hovorí a hovoria, že to Ježiš povedal, keď to nepovedal? Na čo im to je také drahé? Mali to radšej predať dať chudobným. Že nemali by mať taký drahý dom. Mali by ho predať. Koho citujú? Judáša. Nie Ježiša. Pretože Biblia hovorí, že prečo sa je predal za 300 denárov? On to nepovedal, pretože by sa nestaral o chudobných. Ale preto, lebo on bol zlodej, Judáš bol zlodej. Takže on hovoril o chudobných, ale vôbec sa o nich nezaujímalo chudobných ľudí. A to je tak aj dneska. Že niekto hovorí o tom, že sa má dávať chudobným, ale vôbec o chudobných nezaujíma. A ešte tohto sa musíme dotknúť, musíme do tohto ešte zájsť. Že Ježiš ho napravil, že všetkých ich napravil, čo to hovorili. Hovorí, že nechajte ju tak. A prijal tento osobný dar, ktorý bol veľmi drahý. Ale že o jej skutku sa bude ešte hovoriť, kým sa káže evanjelium. Takže teraz v Bronsone sme v roku 2009 a hovoríme o tom drahom dare, ktorý ona dala. A zase hovoria, že mohol dať chudobným. A vieš čo, keby to tak malo byť, tak by to bol perfektný čas, aby Ježiš povedal, Mária, počkaj. Nie. Viem, že chceš možno zachovať svoje správne, ale nie, nerob to. To nie je to, čo som ťa učil. My neakceptujeme také drahé osobné dary. Že radšej to predaj a nakrm chudobných. To by bolo perfektné načasovanie, aby to Ježiš povedal. Takže keby to bola pravda, Ježiš by v tomto momente by to povedal, aby sme na tom stáli do dnešného dňa. A bolo by to úplne čisté, že to tak má byť. Ale vidíme, že ho to príjma.
A im hovoríš, nehajte ju tak. Že ja to zaznamenám navždy. Pretože je to v pohode. Prijať veľmi drahé dary. Tie osobné dary. Alebo je to zlý nápad? Nie, nie je. Ľudia. Náboženstvo, tradícia. A tak sa snažia proste dehonestovať ľudí a znistiť sa ich. A snažia sa hovoriť veci, ktoré znejú veľmi sveté, treba pomôcť chudobným, ale v tomto je to klamstvo. Takže teraz na toto pozrime. Takže Ježiš, keď prijímal tento dar, zobral tým jedlo od chudobných? To bolo trošku slabá vaša odpoveď. Áno alebo nie? Takže tým, že to on prijal, tak dal tým najavo, že nemôže pomôcť chudobným? Nie. Však potom hovorí, že chudobných máte vždy pri sebe, ale mňa nie. Takže, ale prečo máme byť v štádiu, že buď Ježiš alebo chudobný? A veľmi ľudí sa snaží dať do takejto cesty. Takže Mária, ktorá dala Ježišovi tento dar, tak bola taká, že premýšľala ešte chudobným alebo Ježišovi? Nie. Že sa v tom tak hľadala chudobný Ježiš chudobný. Nie. Proste, keby si sa jej opýtal ešte predtým, že či to chce spraviť, tak by si povedal, že áno, chcem to spraviť, nehajte ma tak. A jej brat sa na to iba pozeral a smial sa a jedol svoju polievku. A ona je vďačná Bohu. A to je možno ten najdražší dar, ktorý ona mala. A tým, že to dala a zasiela, tak tým povedal, že to je pre mňa cenné. Ale že ty si mi viacej proste cenný. Toto bola svätá vec, to bola krásna vec. A Ježišovi vlastní následovatelia mali na to nervy. A proste boli nečestní. Takže ste to počuli. Takže aj dneska to počuje, že na čo úplne si to vyhodili peniaze. To je moc veľa. Že to nie je nevyhnutné, to ani to nepotrebuje. Že mali by to radšej chudobným. Akože je jedno, čo ty robíš. Že niekedy by som im povedal, že ukáž mi, čo ty si proste dal komu. Oni sú iba rozprávači, iba kritici. Sú iba tí, čo sú súdiť. Takže prijal Ježiš tento dar do služby pre chudobných? Alebo to, že máš niečo pekné, tak tým zabraňuješ, aby sa pomohlo chudobným? A za to, že máš pekný dom, znamená, že bereš chudobným ľuďom jedlo spod úst? A vôbec to tak nefunguje. Je to možné, že Boh je taký veľký, že ťa požehná s niečím pekným, naplní tvoje potreby. Že je Boh taký veľký? 1. Korinským 13. Sú tieto veci dôležité? Áno, sú veľmi dôležité. A je veľmi veľa vecí, ktoré sa musia zmeniť. To je 1. Korinským 13. kapitola. Ľudia radi súdia, radi hovoria, radi určujú, čo by kto mal alebo nemal urobiť.
Čo ak? Povieme OK. OK, tak to poďme urobiť. Tak poďme dať všetko, čo máme chudobným. Poďme toto. Takže poďme dať preč všetko, čo máme. Bolo by to dobré? Bolo by to správna vec urobiť? Takže keby to spravíme, tak aj my sme budeme chudobní. Pravda? Je to lepšie? Je to dobre pre nás byť chudobným? Nie. Čo by sme mali urobiť? Čo je správne? Pozri sa na toto. V 1. Korinským 13. Prvý verš. Keby som hovoril ľudskými jazykmi a anielskými a lásky by som nemal, bol by som ako cengajúci kov a zvučiaci cymbal. A keby som mal proroctvo a vedel všetky tajomstvá, mal všetko poznanie, a keby som mal všetku vieru, tak by som aj vrchy prenášal a lásku by som nemal, nič nie som. A keby som rozdal celý majetok, a keby som vydal svoje telo, aby som bol spálený a lásky by som nemal, nič mi to neosoží. Takže ešte vám to čítam z iného prekladu. Takže ak dám preč všetky svoje veci a všetko, čo vlastním, tak ako nič by som z toho nezískal, hovorí iný preklad. Že ja môžem dať všetko, čo mám. A iný preklad hovorí, že môžem to všetko urobiť, ale keby nemám sebe lásky, tak aj tak by to nič nepomohlo. Takže môžeš dať všetko, čo máš chudobným a nič z toho neprijať, a že by si to nemal žiadnu odmenu ani v tomto ani budúcom živote? Je to možné? Môžeš minúť na chudobných všetko, čo máš. A môžeš celý život pomáhať chudobným a aj tak sa nemusíš zapáčiť tým Bohu. Takže jediná vec, ktorá to robí akceptovateľnou, je láska. Áno? Takže keď niekto dáva veľmi a nemá lásku, tak potom prečo to robia? Ak to nie je motivované láskou, tak prečo by potom niekto dával niečo chudobným? Prečo by si to urobil, ak to si to nerobil kvôli z lásky? Za prvé, hrdosť. Duchovná hrdosť. Že pozrite sa, aký som ja svätý. Že aký duchovný som a úžasný som. Takže hrdosť. Takže toto je časť toho, čo sa deje. Veľmi ľudí, ktorí sú chudobní a cítia, ak veľa chudobných ľudí sa cítia, že sú takí nadriadení bohatým. A jediný rozdiel, ktorý je, nie sú nič viacej, iba tí chudobní nemajú peniaze a tí bohatí majú. Ja som svätý, ja som chudobný. A takisto a len za to, že majú peniaze, ako vieš povedať, či sú alebo nie sú svätí? Takže hrdosť je veľký problém. Takže prečo by ľudia takto veľmi dávali, keď to nebolo motivované láskou, je vina. Povedal som, že vina. Nie. Takže veľmi veľké percento kadejakých tých štedrých darcov samozvaných, že veľmi bohatí ľudia, to sú tí, ktorí sa... A to sú tí, čo sú takými, že služobníkmi viny. Že vieš, že žiješ vo veľkom dome, máš pekné auto, žiješ takýto druh života a pozri sa na týchto ľudí. Sú hladovejú, nemajú nič. Ty si mal veľké šťastie v živote.
A že ty im to dlžíš, aby si im pomohol. Lebo mali menej šťastia ako ty, aby to vedeli mať tieto veci. Takže ty to im dlžíš? Nie. A takéto veci sa niekedy vyučujú v cirkvách, ale to nie je biblické. Hovorím, že nie je to biblické. Koľko viete, že keď dávate z viny, tak to nie je dávanie z lásky. Takže je to možné. Takže môžeš dať veľa vecí, ale keď to nedáš z lásky, lebo ľudia na teba tlačia. Alebo tí ľudia sa snažia si tým očistiť svedomie niekedy. Že aj sa cíti trošku lepšie, že oni majú veľa a tí majú menej. Že počujem už tu niektorých, ako sa ozývate. Mne sa to až tak nepáči. Že, pozri sa, ja ti to citujem z písma. Keď ti nepáči, čo hovorím, pozri sa do písma. Ja ti ukazujem, čo Ježiš povedal a čo Judáš povedal, aby si nebol v omyle. A pretože musíme toto preberať, pretože okolie a proste po stáročia sme boli v tomto klamaní. Že áno, mali by sme sa starať o potreby chudobných, však preto my chceme byť bohatí. Čím máš viacej peňazí, tým vieš toho proste spraviť. Ale nemôžeš pomáhať ľuďom iba zo svojej viny, že si tiež viny. Takže a nemôžeme dovoliť, aby nás ľudia zahambili, alebo aby sme sa tom cítili zle, aby sme iba kvôli tomu dali. A veľmi veľa ľudí, ktorí dávajú, je to iba motivované strachom a vinou. Ale to nie je akceptovateľné pred Bohom. To nie je akceptovateľné takéto dávanie. Teraz sa pozrieme na toto. Čo ak ty si dal, že niekto by dal všetko, čo má, doslova všetko, čo má chudobným. Vyriešilo by to problém chudoby na svete? Vyriešilo by to? Áno, pár ľuďom by to mohlo pomôcť. Ale vyriešilo by to svetový problém? Môžeš zobrať najbohatšieho človeka na svete. Billa Gatesa, miliardárov. Mohli by dať každý $1, čo vlastne chudobným. A ani štvrtinu potreby to nenaplnilo. Takže niekto má miliardu, 3, 4, 5. A potom si myslíte, aký veľký je obeh toku peňazí pre krajinu, pre ekonomika krajiny. To sa nedá ani porovnávať. Takže veríte mi alebo nie? Proste vygoogli si to, keď mi neveríš. Teraz neznamená, že nemáme s tým nič urobiť. Ale nemáme viesť ľudí, aby sa cítili zle za to, že majú veľa. A za to, že majú niečo pekné, alebo niečo lepšie, ako my, alebo drahšie. Ich nemôžeme sa cítili zle. A to už po stáročia sa snažia do nás dostať. Táto filozofia, toto učenie, že bohatí niečo dlžia chudobným a prejavuje sa to vo vládnych experimentoch, ako bol komunizmus, socializmus. A učením a cieľom je úplné rozdelenie bohatstva. A je to v našej krajine veľmi populárne a znovu to dostáva podporu.
A je to bezbožné, je to omyl a je to klamstvo. A je to bezvierne. Ľudia si myslia, že vyriešením problému chudoby je, že tým pár bohatým ľuďom zoberieš tie peniaze a rozdelíš to medzi chudobných a zrazu bude po probléme. Ale to není pravda. Pretože to není všetko. A za ďalšie, to nevieš to proste fixnúť. Nevieš to fixnúť, pretože človek nie je svojim vlastným záchrancom, ani zaobstarateľom. Nemôže byť. A jeden z najväčších dôvodov, prečo ľudia sú také veľkej chudobe a hladovejú a trpia, za prvé, je akože takí tí diabolskí, bezbožní diktátori, ktorí ukradli krajinu a dávajú taký útlak a snažia sa akože úplne skoncovať s každým bohatstvom. A aká je odpoveď na takýchto zlých, bezbožných vládcov? A my nie sme záchrancovia. My nevieme všetko sfixnúť. Ale Biblia hovorí, že Boh vie. Povedal som, že Boh vie. Povedzte, že Boh vie. Povedzte znovu, že Boh to vie zachrániť. Biblia hovorí v Jeremiášovi 20:13: spievajte Hospodinu, chváľte Hospodina, lebo vytrhol dušu chudobného z ruky zlostníkov. Takže môže to urobiť? Takže toto je odpoveďou. Takže to je tá istá odpoveď. Takže to je tvoja odpoveď na svoju situáciu aj na moju situáciu. On je ten, ktorý nás vysloboďuje. Ďalším dôvodom, prečo je toľko ľudí v takej chudobe, je sucho a hladomor, ktoré rok čo rok úplne zlyhávajú na úrode. No, a aký je k tomu liek na to? Takže tá istá odpoveď. Boh je to odpoveďou. Izajáš 41:17. Keď chudobní a núdzni hľadajú vodu, ale nie ich jazyk vysychá od smedu, ja Hospodin ich vyslížim, ja Boh Izraelov i neopustím. Takže kto je to odpoveďou? Že keď nič nefungovalo, roky už nepršalo, nikde žiadna voda. Čo je odpoveďou? Boh. Boh je tou odpoveďou. Nie ja, ani Amerika, ale Boh. Boh. Áno? A keď niekto je hladový na smrť, čo je odpoveďou? Čo ty máš urobiť, keď niečo potrebuješ, keď máš niečom nedostatku? Tak sa modli, chod za Bohom. Prosím, postav sa pred Boha. A toto je proste odpoveď na akýkoľvek problém, ktorý máš. Je nejaká odpoveď na proste svetovú chudobu? Áno, Boh je to odpoveďou. Boh je to odpoveďou. Ale veľa ľudí nechce túto odpoveď. Oni ju neakceptujú. Takže ako to vieme zachrániť? Ako to vieš zachrániť? Keď ľudia nechcú prijať Ježiša, to je problém. Pozrite to Deuteronomium 15. Deuteronomium 15. Ježiš tam cituje, Ježiš to cituje v situácii, keď mu Mária dala ten drahý dar.
Hovorím, že chudobných máte so sebou vždy. A prichádza z tejto pasáže. Deuteronomium 15. Ježiš citoval slovo. Takisto aj my by sme ho mali citovať. Tu máme citovať slovo. Deuteronomium 15. 4. A hovorí, až nech nie je medzi tebou chudobného, lebo Hospodin ťa hojne požehná v zemi, ktorú ti Hospodin tvoj Boh dá do dedičstva, aby si ju zaujal. Takže vidíš, že sa máme dostať do takého bodu, kde nebuduje nikto v našom okolí chudobný. Pretože on to tam hovorí. A bol to vždy aj jeho plán. Je to jeho vôľa. Ale pozrieme sa aj na ďalší verš, lebo ak budeš celé poslúchať hlas Hospodina svojho Boha, aby si zachoval konať všetky tieto prikázania, ktoré ti dnes prikazujem. Lebo Hospodin tvoj Boh ťa požehná, ako ti hovoril, a budeš požičiavať mnohým národom, ale ty nebudeš si požičiavať a budeš panovať nad mnohými národmi, ale nad tebou nebudú panovať. Takže urobil to človek pre každého? Pre každý kontinent? Všade? Áno. Takže on ukazuje, ako sa dostať do bodu, kde nebudú chudobní. Kde nebude chudoba. Ja to hovorím, pretože veľmi veľa ľudí, ktorí hovoria, že ale Boh si niekedy vyberie ľudia, boli chudobní. Ale vieš, ak máš dosť veľa šťastia, aby ti Boh dovolil mať nejaké bohatstvo, tak potom aj tak potom budú chcieť, aby sa cítil proste viny. Ale to je klamstvo. Hovorím, že je to klamstvo. Takže pokračujeme. Takže verš 11. Lebo neschybne chudobný nebude prestávať zo stredu zeme. Počkaj, som si myslel. Vieme sa dostať na miesto, kde nebude nikto chudobný. Nehovoril si to náhodou teraz? A teraz, kde tam ako stále budú chudobní tam? A ako to spolu súvisí, ako to vieme spojiť? Pretože on vedel, že ľudia nebudú poslúchať. Je odpoveď na svetový hlad, na chudobu? Alebo čo tie nevinné deti? Oni nikomu nič neurobili. Áno, a to je jedna z tých najsmutnejších vecí. Že deti sú ovplyvnené alebo postihnuté tým, čo urobili rodičia. To je proste fakt. A proste generácia za generáciou za generáciou odmietali Boha, nechceli mu veriť, nechceli mu slúžiť. A proste potom malé nevinné deti budú platiť za tú cenu. Je to smutné. A preto je nejaká odpoveď na svetový hlad? Na chudobu? Je to odpoveďou, že sa budú brať bohatým peniaze dať chudobným? To by za minútu by bol po tých financiách, to by nepomohlo nič. Ale je možnosť. Je, že sa každý spasí. A každý sa znovu zrodí. To je odpoveď. A každý príjme Ježiša. A že každý bude veriť Ježišovi, jeho slovu. Že sa budú dávať desiatky, budú zasievať svoje semeno, budú verovať Bohu a budú veriť jeho zasľúbeniam. A tento svet by sa zmenil, keby každý takto fungoval. Proste, kde bola sucho, tam začne proste vtedy dážď, keď sa to deje. Pretože odpoveďou je Boh. Koľko tomu veríte? Ale nestane sa to, že na celom svete. Prečo? Pretože ľudia nechcú túto odpoveď prijať. Nechcú to akceptovať. A neurobia to a nebudú chcieť vždy tomu všetci veriť. Ale premýšľaj o tomto. Mal by som kvôli tomu, že nejaký neveriaci mi to povie? Mal by som tú prosperitu, ktorú mi dal Boh a dať niekomu, kto hovorí zle na môjho Ježiša?
a hovorí mi, že som idol, verím Bohu, mal by som to dať takému človeku? Nie. A potom im môžem, aby som im mohol potom pomôcť? Proste ľudia nerozmýšľajú niekedy. A potom povedia, že ty mi niečo dlžíš a hovorí, ako by Boh nebol. Pretože v skutočnosti ja ti nedlžím peniaze, dlžím ti lásku. Ste so mnou? A každý na planete má tú istú možnosť veriť za tie isté veci. A mať ten istý zdroj. A mať to isté zaopatrenie. Viem, že možno to znie politicky nekorektne, ale vieme, aká je odpoveď. Čiže je to pravda, alebo nie? Mali by sme túžiť byť požehnaním pre ľudí v núdzi, čo neznamená, že si máme uzatvárať srdcia. Neznamená to, že hovoríme, že netreba nič nerobiť. Mali by sme sa ozvlášť zaujímať ľudí, ktorí trpia a veria v Boha. Takže, no tak ľudia, ktorí trpia a veria Boha, mali by sme sa ozvlášť zaujímať o to, aby sme boli dostatočne požehnaní a bohatí, aby nás Boh mohol potľapkať po pleci a povedať, urobme pre nich niečo, aby si nás použil na uspokojenie ich potrieb. Koľký z vás to zaujíma, sa vám to páči? Ale nemôžeš dať, čo nemáš. A ako môže chudobný pomôcť chudobnému? Takže, čo z vás? Rozmýšľate nad tým dneska? Povedzte niekto, sláva Pánovi. Takže poďte s mnou do Žalmu 112. Už budeme za chvíľku končiť. Je veľmi veľa neslušností, pokrytectva, keď niekto povie, že ako sakra môže šofrovať 50 000 auto, keď ľudia hladovejú. A ako ty môžeš šofrovať 15 000 auto, keď vieš, že ľudia hladovejú. Ako môžeš vôbec vlastniť akékoľvek auto, keď ľudia hladovejú? Ale títo, čo to hovoria, to nepoužívajú na seba. Že oni iba hovoria o tebe. Mal by si pomáhať chudobným. Ako vieš, že ja nepomáham? Ty by si mal viacej. Koľko vieš, koľko ja dávam? To je moja osobná vec. 20-30%? Polovica? A ty koľko si dal? Že koľko ti... Že Judáš, keď povedal, že to by sa malo dať chudobným. Ale on skutočne ani nerieši chudobných. To nie je o chudobných ľuďoch. O chudobný. Ale to je iba jedno veľké klamstvo, ktoré to schovávajú. No, je to tak? Čo by sme mali teda urobiť? Kde by sme mali zájsť? A kto o tom rozhoduje? Kto urobil, že ty určuješ ten štandard? A keď ja mám... Ako ja som zabránil, že mám pekné auto, som zabránil, aby ľudia, ktorí hľadujú, boli nakrmení. A čo to s tým je spoločné? Tu hovoríš, ako by nebol žiadny Boh, neexistoval. Našli ste už ten Žalm 112? Mal by si pomáhať chudobným. To je dobré.
Ale to neznamená, že ty máš byť chudobným. Pomáhať chudobným neznamená, že sa staneš chudobným. Takže Žalm 112 je tam. A verš 4. Svetlo vychádza v tme úprimným. Je milostivý, ľútostivý a spravedlivý. Dobrý muž je milostivý a požičiava, vedie svoje veci podľa práva. Lebo sa nikdy nepohne, spravodlivý bude v pamäti večne. Nebude sa báť zlej zvesti, jeho srdce pevne bude dúfať v Hospodina, jeho srdce je upevnené, nebude sa báť, kým neuvidí na svojich protivníkoch, že budú porazení, rozsýpa, dáva chudobným, jeho spravodlivosť trvá na veky, jeho roh bude povýšený v sláve. Bezbožný, kto uvidí a bude sa hnevať. A zubami zaškrípa, roztopí sa. Žiadosť bezbožníkov zahynie. Toto je spravodlivý muž. Zbožný. To je, ktorý slúži chudobným. Ale stanú sa chudobní, lebo to robia? Nie. Alebo niečím sa snažia ospravedlniť? Nie. Nie. Poďme na začiatok tohto verša. Haleluja, blahoslavený muž, ktorý sa bojí Hospodina, ktorému sa veľmi ľúbia jeho prikázania. Jeho semeno bude mocné na zemi. Pokolenie úprimných bude požehnané. Vieme to stiahnuť na peniaze. V jeho dome je hojnosť a bohatstvo, jeho spravodlivosť trvá na veky. Spravodlivosť v jeho dome bude hojnosť. Takže vidíš, že není chudobný, ale je bohatý. Je hojnosť v jeho dome. Čítam to správne? A prečo ľudia hovoria, že je to hrozná vec? Že to je veľmi nezbožné, to by Ježiš nikdy neurobil. To by Ježiš nikdy neurobil. Niektorí to, oni prídu na lietadle, ale Ježiš išiel na oslovy. Ale Ježiš neprišiel ani na aute. Ale stále vidím veľa z týchto čudákov, čo to hovoria, ako idú chodia na autách. Je to úplne pokrytecké, je to úplná ignorancia, drzosť. Pozri sa, on sa stal chudobným, aby my sme v ňom mohli byť bohatými. Takže to hovorí Biblia. Ako vieš pomôcť chudobným, ak si chudobný? Ty si veľmi limitovaný. Ak ty si chudobný, zničený, že ledva existuješ. A aké to je atraktívne pre chudobného človeka neveriaciho, aby si bol ako ty. Nejaký chudobný neveriaci sa ťa pozrie, že takto chcem vyzerať. A počkaj chvíľku, vlastne už aj tak vyzerám taký chudobný. Biblia hovorí, že naše životy by mali vyzdobiť evanjelium. A čo to znamená? A urobiť to evanjelium atraktívnym. Naše životy mali byť atraktívne žiť. Ale počúvaj toto, môžeš mať milióny, ale nebudeš bohatý. Môžeš mať všetky možné zdroje peniazy a byť aj tak hrozný. Pretože je dôležité, pretože keď si bohatý v Kristovi, tak máš naplnené potreby, máš šťastnú rodinu. Proste slúžiš Pánovi. A si proste
proste máš pokoj, keď láhneš a dáš položíš svoju hlavu na vankúš. A niekto, kto je v hriechu, oni to chcú. Oni chcú toho Ježiša, ktorý ťa zachráni, ktorý ťa očistí, ktorý ťa vyťahne z každého trápenia, ktorý ti zaplatí účty, ktorý ťa uzdraví. Proste oni to chcú, že prihlasujem sa k tomu. Oni chcú Ježiša. A diabol je taký zákerný, že on chce bojovať proti uzdraveniu, proti naplnení duchom, proti financiám, pretože on vie, aké to je dobré. A chce, aby to ostalo tak v temnote. Božia prosperita je proste veľmi atraktívna. Takže ty proste máme žiariť. A Boh ťa bude žehnať, požehnať ťa, žehnať ťa. Až kým ľudia ťa neuvidia, budeš na nich proste tak pôsobiť dobre. Pretože oni ho ešte nepoznajú. Oni ťa uvidia, povedia si, že wow, brácho. Že myslíš, že ty si niekto. A tým povieš, myslíš, že ja som niekto? Mal by si vidieť tam môjho Ježiša. Že všetko to mám skrze Ježiša, on to za mňa spravil. Takže je dobré, aby sme boli atraktívni pre neveriacich. Takže bohatstvo a sláva bude v tvojom dome. Takže počujete, príslovia 19:17. Ten, kto má milosť k chudobnému, požičiava Hospodinovi a jeho odplatu mu odplatí. Takže Boh ti odplatí. Takže ako keď pomôžeš chudobným, ako môžeš byť chudobný? Ako sa chceš stať chudobným, keď to urobíš? Takže príslovia 20:27, kto dáva chudobnému, nebude mať nedostatku, ale ten, kto zakrýva svoje oči, bude mať mnoho zlorečení. Takže celá táto ideológia toho, že ty sa ochudobňováš, tak ty si akoby nahradiť Ježiša. Ale ty nikdy nebudeš náhradou Ježiša. Pretože on už sa stal chudobným, aby sme my nemuseli. Aby sme my mohli byť bohatými. A toto je veľmi nerešpektujúce evanjeliu, takéto reči. Ježiš to už urobil. Ale ako sa tvári, ako ty si to zachrániť svet, ale Ježiš je ten, kto ho zachráni. Kto ho zachránil už. Chvála Pánovi. Takže nosil by Ježiš Rolexky? Áno. Takže takisto aj nejaký pekný parfum vedel prijať.